Japonská skincare, ktorej účinky vidíš už o 15 minút? Yes, please. Sérum Rosy Drops redukuje vrásky, spevňuje pleť, zmenšuje viditeľnosť porov a zanecháva úplne glass skin efekt. Rosy Drop Perfect Stretch Sheet masky na redukciu vrások boli pre mňa najväčším prekvapením. Nielen, že dokonale hydratujú očné okolie, ale po 15 minútach mám oveľa miernejšie aj také tie takzvané vrásky z úsmevu, ktoré už začínajú byť zreteľnejšie a tieto masky ich krásne vyplňajú, takže sú oveľa menej viditeľné. Dôležité je si to takto prichytiť a pekne si ponaťahovať tú masku. Necháme pôsobiť 15 minút, no a následne pozerajte na tú pleť, ako vyzerá. To je neskutočný glass efekt. Po 15 minútach, keď som si dala dole tieto masky, tak som normálne ostala v šoku, ako mám zredukované vrásky pod očami, takisto aj na boku tieto smile lines. Navyše to očné okolie je krásne zhydratované. No a my sa presúvame na čerešničku na torte a to je tento Rosy Drop krém s kyselinou hyaluronovou. Nie len, že teda intenzívne vypína pleť, hĺbkovo ju hydratuje, ale obsahuje aj moderné technológie, ktoré vás zbavia vrások už za 15 minút.